Môžem už ísť? Sonička, papáme, papáme. Bebičky. No, ďakujem. Ďakujem. Ale vidíš, takto sa papá, pozri sa. Ako keby to bolo tvoje posledné jedlo v živote. Hm? A vy stále nič samé, zob sem, zob tam. A teraz? Marek, už idem, nevládzem už. Jimmy, kam sa tak ponáhľate? Na súťaž v rýchložraní? Čo vám poviem, direktore? Z Belvy do Belvy. Len počas nočnej 4 operácie, a to ma ešte na stole čaká na sále nejaký dokaličený tínežer. Čas nažrať sa takmer nulový. Len pokoj, nezodrhnite sa. Radšej si to vychutnajte. Ale vy to bábo. Lebo keď sa narodí, najprv prídu zuby, potom puberta. Keď už budete mať pocit, že ste v azurite, nastane generačná vzbura. Deti sú dobré len v bruku. Hovoríte z vlastných skúseností? Tri kusy. K tomu manželka, ktorá mi neustále pili uši, že vlastne všetko je to moja vina, že zanedbávam výchovu, pretože stále slúžim, no a tak ďalej a tak ďalej. Jasné. A pritom je za všetkým vždy len ona. Samozrejme, ako inak rozmaznala si háry, a teraz ty, chudák Johnny, riez. A čo som mal? Za syna študovať medicínu, aby ho nevyrazili? Vám vyrazili syna z medicíny? No, najstarší. A žena teraz od rána do večera vyplakáva, že čo s ním bude. No tak mi ja sem privedce. Spravíme z neho sanitára. Takých vždy treba ako sol. To fakt? Inak on bol skôr dobrý ako gynekolog amatér. Ale super. Prepáčte, musím ísť. Ste super, Heitmann, ďakujem. Opatrne, Jimmy, opatrne, áno. Vaška, tak ako? Dostanem chlebiček zdarma za dobrý skutok? Nie. Tak mi to napíšte. Na Jimmyho. Dobre.